Ježiši Kriste! Jaký pekné. No tu máš, aj tomu druhému chcem dať čuš. Ideš odo mňa? Pomaly. Poďte, ticho, pomaly, stoj. Semka ide sem. Ježišmaria. Daj jej. Daj jej. Počkaj. Daj jej. Nezahryznem ti. Bože, aká pekná. Svine. Otváraj takto okno. Nájdi si. Ježiš, toto je strašné. Poď, lebo toto je strašná svinia. Má jeleň. A táto je furt chce žrať tento. No. Aha, Ježiš, toto toč. Taká krásna biela. Ty hovado. Tomu nedám. Hoďte mu čoci. Hoďte mu čoci. Ježiš, Dajte mu sáček. nedávaj mu mačo, tak, zožerete ruku. Ty hovado. To je telo. Na, žer sa ty. A daj pokoj. Ale nesi to dala. Na. Poď sem moja, ty si zlatá. On furt ide vedľa. On Ivanu chce. Aha, prasce, ak sa šúcha ostro. Pozor, ide niečo pred nami. Aby sme to nezrazili. To je strašná svinia. Ale jak sa šúcha ostro, vidíš ho? Tento prasa. A toto čo pôjde? Aha, to mi prípada jak Noémová archa. Ale tu sú emu. Emušky. Aha, ďalší bicí pred Niekde nami. ďalšie auto. Čo? Krochkaš. Aha, aké tela. Ježiš, choď preč od auto, ja nechcem, aby taká... Dajte mu. Tu máš. Hodí. Aha, tu natoč, máš. tatko, z tejto strany. Počkaj. Tohto Poď mu bíka. na zem, on si to nájde. Aha, malý bíček. Daj! Aha. Ty Ježiš, to vole. má jazyčisko. Mu dajte. Poďte ďalej, ľudia. Počkaj, Bože, pozor, že on je počkaj. nenažraný. Oni sú už tak To je naučení. jeleň. No. No, aká pekná. A ďalšia jelenka, alebo čo to Ježiš, aha, čo je? je pri Macovi? Žiadna krava. Aha, tomuto jelenkovi daj Hana. Pučím! Puči, Á, pupu! jelenko. Poď mu to, on si nájde. Poď, ono ešte není na pažrava. Áno. Fúkla na mňa. Jaká jemnučka. Na, Však jej si daj. nájdeš. Však jej daj, bože, čo sa bojíš, ona len jazyk vystrčí, aha. Tak, Prska. a dáš na jazyk. Počkaj, poď pomalšie, mami ich zabere. Si majú tepláky. No. Aha, už ide sem, už ide za tebou. Hodím, odlákaš ho. Ale jaké... Má to zuby, pozor na to a riadne. Čo dnes? Ďalší, tretí. Sa bojím. Počkaj. Ježiš. Hoď mu to. A ako postupne idú tie zvieratá. Aha. Žirafy uvidíme, bafalo, toto. Počkaj, chvíľku, sekunda. Toč to sem. Je los jak hovado. Cítko, to sa nejaké pekné. Počkaj, veď nemôžu mať všetko. Sa to bojím. Je, aké to pekné. Chceš ma doriť. Toto bol dobrý nápad dneska sem ísť. Toto sa nevidí hoci kde. Nie náš pokoj. Poď sem, chcem ti chyť parošku. Čo tam? Aha, zase. Tento bol nejaký vodca tento. Nejaké rivali. A títo jak čakajú. Aha. Určite fešák. Tátko, to chce na to. Zlato, neboj sa ma. On sa bojí tento, nie si tu nový. Možno. Boj sa. Však ty si krásny. Taký nejaký mladý ešte. No, ty si ešte babetko. Ty si už vypelichaný starý cap. A jaké má pekné nohy. Tenké, že? No podám ti ešte, ty si krásny. Somárik, pejčko. A už nás blokuje svinia. Aha, stoj. No to je somár. Natož má tatko. Marom. Somárik, pejčko. No daj mu ty. Teraz, ja ho
chcem pohľadkať. Aha, Hanna, máš tu somára z jednej strany. Ty si... No, ty si teda. To není somár, ten nemá také Mama, veľké chceš ho uši. pohľadkať? Nie, na? Ježiš, fučí mi do Na také ucha. veľké. Na? Jej, aký si krásny. To je kôň. To je somár, nie? Hento, ale toto je kôň. Ježiš, ty si aký A toto je konica. Nemôžem ti dať, zlato. Máš veľký supín. Tak ti dám tento a dáš mi potrať. Ale aha, zozadu Bože, prika... nevieš si to chytiť? Tá pohľadka, tento, to je kamoš. Už som ti dala, neotvára to auto. Ten chcem, toho chcem nakrát. Aha, bielý kon sem ide. Fuj, ako toto prežúva. Fuj, smrdí mu z húb. Horšie ako Gučovi. Pekne, že? Krásny, no, blondiak, ale už by sme mohli ísť ďalej. Učíme. A zeleňou sa naháňajú. Kde sú? Vnútri? Ježiš, to čo má, jaké vypínače na hlave? Aha, jak sa Tam obtiera. marky sú, ale no. Ale ide sem, nie? Nejde sem, niekde do... Á, už ide. A to Nie! Nemôžeš ísť von za auta, tam je to písané. Aha, bivol americký. Otvorím okno? Nie. Máš. Poď preč! Nie. Ľudia! Počkaj. Pozriem, hodím. Ježiš, to je ode, prišiel. Ježiš, to je... Ježiš, bivol americký. Ja sa postavila, blízuje nám to tyč. Ešte aj tyčku nám zežere, na? Bo ten má hubu jak elektráreň. A co z druhej strany? Ty si nejaká Ježiš, olíza, ten nech mu ide z nosa, či od tam. Poď. Obudzaj. Neháď mu. Už mu neháď. Počkaj. Nie. Choď ty mi do... Už jak sa drží, jak dve chuďatka na ostrove. Babi, vy ste boli, otváraj to okno. No. Nemali sme sa ako odtiaľ tu dostať. No, tak sedím vpredu. Pane. Aha, už ide. Poď sa nám. Držia sa presne v Ja sa strede. ťa... No vy sa máte, vy máte čo zabrať. Ale však vám tam nevleze. No nevleze. No poď si, tebe dám, ty si Nejaké mláďa. zaslúžiš. Stoj. Ale už sa zviehajú aj z vrchu. Poď si, ty moja ko... Swimming hall. Čo tu malú? To je on celé máte špinavé. Kedy pôjdeme brať? To je úplne blízko. Ježiš. Tak keby som nebrala dole. Ježiš, pozri. Sa by mu dala, neboj sa. No, 2 hodiny od mesta. Ježiš, ty si chutný. Ty mi musíš dať. Ty si, aký ty máš červený... Tak. Odgrgnúť. A stačí, vyššie nedáva ešte Chcela som ťa vodu. pohľadkať, nechceš, ty si na jedné. Nedá sa. Nevládze. Ježiši Kriste. Bože, ak som sa to zlakla. Normálne strčila, že hej. Kecaš. No to som zvedá. A čo chceš, nemyslíš? Nemám, neukradli ste. Hanna, pozerajte, bivol sem ide. No, ne, ale ide pomaly, jak on. Už nemám. Ne. Ježiš, ty Maria. Neotváraj to Ale jak okno. zaričal. Pozor, No, za... neboj sa, ale Nestihneš. keby k tebe došiel, tak si není taký šéf. No určite. Nedávaj mu tam Nedávaj tam ruku. prsty. Ešte tam bolo toho dosť. Dosť polovička. Nie. Tam ti to ukradli smradi. Dala by som ťa, už nemám. Tam choj, šlohli nám. Pojdeme sa. Ešte som ten jeden držala v ruke. Vedľa teba. Aha. Už nemám bubenky. Jej, ako za krmínkajú. Majú nás paži. Áno? Však už to len takto, čo myslíš? Však už teraz môžeš dýchať otvorené, oni... Sú tu není také Ej, veľké. ej. Tak toto na to ešte to Dávaj to pohľad, do nie sra. len taký. Choď preč. Na ne nelahne. Musia ujsť.
Bože, to je tela ten nosorožec, čo? To musí mať riadnu váhu, že? A ja nemám Jak prasa. zošúchal tie one. Čo? No, tie stĺpy, jak zošúchal. No. Choď preč. Čisto. Cierne. Fuj, tie sú najhoršie asi tie prsty. Títo úplne čakajú. Veľmi tenký krk, no a týto čo tu je, zastávka MHD. My sme tu utlačili. No, tebe sa machruje. A zase oni nič nevidia, zase to skôr špinavé. Nemáme. Nič nemáme. Už sme sa vymenili. Tam majú jedálne. No a tam senu. Dvority. Išla by som ešte raz. Keby sme mohli žiť v cene. A keby sme mali žrádlo. No keď sme si Nie, kúpili len tak. žrádlo, išli by sme oznova. Pane, vymýšľajte, dobre to bolo. Ja vám potom dám DVDčko. Poďme ešte raz. Ale nie. Ale jak vrešťali na začiatku. Ešte raz. Uči. A toto není nikde písané, že do 4:00. Čo to im povedali, podľa času asi, vieš? No. Že kedy si kúpiš Aha, na lístok. Čo si pstrosa tu máme. vymysleli? Poďme ešte raz. Ale to už Nemožné. není ono. Ja by som chcela ešte raz. Ešte pôjdete niekedy. Kedy? To je ďaleko. Videla si? On sa normálne tým škrábe.